Ahojte, dnes tu máme ďalšieho pacienta z Japonska, je to opäť Mazda 5, tentokrát je to Mazda 5, myslím ročník 2006, s benzínovým motorom s objemom 1,8 litra, má výkon 85 kW, je to označenie motora L8. Toto auto má opäť problém ten, že na ňom svieti kontrolka motora a keď pozrieme diagnostikou, tak ukazuje chybový kód P2177, čo značí príliš chudobná zmes mimo voľnobehu. Tento chybový kód sa na aute začal zobrazovať potom, čo sa vymenila prvá riadiaca lambda sonda. Prečo sa menila tá lambda sonda, už majiteľ celkom povedať nevedel, boli tam nejaké chyby, o ktorých si už nepamätal, on to vtedy usúdil, že sa vymení lambda sonda, to sa spravilo a odvtedy sa s tým deje to, že auto po vymazaní chyby prejde nejakých 100 km a chyba tam potom naskočí, znova chybu vymaže, prejde nejakých 100-150 km a chyba sa tam znova ukáže. Takže dnes sa zameriame na riešenie tohto problému. Poďme na to. Vstúpime si diagnostikou do auta, použijeme emisný protokol diagnostický. Mohli by sme ísť aj fabrickým, ale nepotrebujeme v tomto prípade toľko údajov, čo nám poskytuje fabrický. Stačia nám údaje, ktoré nám poskytne emisný protokol. No, dáme si načítať chybový kód, ktorý tu je. A je tu chybový kód P2177, čo značí, že je príliš chudobná zmes. A deje sa to mimo voľnobehu. Nebudeme tieto chybové kódy mazať, pretože keď vymažeme chybové kódy, tak si vymažeme aj tzv. Freeze frame. A tie freeze frame, alebo po slovensky zamrznuté rámce, to je sada údajov, ktoré riadiaca jednotka zaznamená vtedy, keď zdetekuje túto chybu. V diagnostike nám to vie veľmi pomôcť, pretože vidíme, čo sa v ten moment dialo, keď riadiaca jednotka vyhodnotila túto chybu. Tu hneď v prvom riadku vidíme, že sa jedná teda o tú chybu P2177. Vidíme, že stav riadenia paliva je CL, to znamená closed loop, alebo uzavretá slučka. Je to vlastne stav, kedy bohatosť zmesi a motor riadi sa cez prvú kontrolnú lambda sondu. Vidíme, že vypočítaná hodnota záťaže bola 43%. Vidíme, že aktuálna hodnota zohriatia motora bola 88 stupňov. Potom tu vidíme hodnoty adaptácií, vidíme tu krátkodobú adaptáciu, short term fuel trim, a vidíme hodnotu dlhodobej adaptácie, to je long term fuel trim. Jedna má hodnotu 16 a druhá hodnotu 20%. Vidíme tu, aký bol tlak v sani, konkrétne podtlak. Vidíme tu otáčky, pri ktorých sa chyba stala. Bolo to 3083 otáčok. Vidíme, že sa to stalo pri 103 km za hodinu. Ďalej vidíme, že EGR-ko bolo otvorené na 63%. Ďalej vidíme, že sa to stalo pri prvom naštartovaní po vymazaní chýb. Vidíme, že sa to stalo po 118 km po tom, čo sa vymazali chyby. Je tu ešte hodnota vypočítaná teploty katalizátora, hodnota napätia v riadiacej jednotke 13,97 V, hodnota absolútneho zaťaženia, hodnota klapky, ktorá bola 11,37 škrtiacej klapky po otvorenia a vidíme tu ešte hodnotu lambda, ktorá bola 1. Vrátime sa o 2 riadky späť, o 2 strany späť. A čo z toho vieme vyčítať? Vieme z toho vyčítať to, že keď sa chyba stala, tak hodnota krátkodobej adaptácie paliva bola na 16,4% a hodnota dlhodobej adaptácie paliva bola na hodnote 20%. Tieto dve hodnoty sa spoločne sčítujú, takže výsledná hodnota adaptácie paliva bola plus 36,6%. To nám značí o tom, že tento motor, aby dokázal ísť správne vtedy, musí vstreknúť o toľkoto viac paliva, o 36% viac paliva. Môže to byť spôsobené tým, že to palivo skutočne vypadlo, že vypadol tlak toho paliva a ten motor, aby dostal do motora toľko, koľko potrebuje, tak riadiaca jednotka musela od tých 36% predĺžiť vstrekovací čas, aby ten motor išiel tak, ako má.
Toto vieme vyzistiť z tzv. Zamrznutého rámca alebo z freeze frameu a sú to údaje, ktoré sú pre nás veľmi dôležité. Ako ste mohli vidieť, diagnostika nám vie poskytnúť o mnoho viac informácií ako len holé chybové kódy. Stačí ísť troška hlbšie. Teraz si ukážeme ďalší level diagnostického procesu, ktorý sa volá tzv. Logovanie. Budeme sledovať, ako sa toto auto a motor v aute správa, keď sa na ňom pôjdeme previesť. Budeme to robiť normálnou diagnostikou, nebudeme to sledovať za jazdy, ale budeme si to do diagnostiky nahrávať. A potom v pohodlí domova údaje vyhodnotíme. Tak poďme na to. Budeme znova s diagnostikou ThinkScan. Urobíme to tak, že dáme si zobraziť živé dáta. V živých dátach si vyberieme, ktoré dáta chceme logovať. V tomto prípade otáčky motora, šírku vstrekovaného impulzu palivového, ďalej napätia na obidvoch lambda sondách, teplotu nasávaného vzduchu, potom dlhodobú adaptáciu, potom si dáme nahrávať tlak v sani, dáme si nahrávať množstvo vzduchu, ktorý preteká cez váhu, dáme si nahrávať polohu škrtiacej klapky, krátkodobú adaptáciu a to je tak všetko. Takže zvolíme si údaje, dáme záznam a ideme sa voziť. Vrátili sme sa z testovacej jazdy. V diagnostike máme zapísané všetky údaje, ktoré chceme a budeme vyhodnocovať. Pár postrehov z tej jazdy. Prešiel som pár kilometrov. Hneď od začiatku ma udivilo to, že auto má veľmi veľa hluchých miest. Napriek tomu, že som pridal a chcel som zrýchliť, tak auto sa správalo úplne tupo, nechcelo robiť nič, nezrýchlovalo. Po chvíľke si to rozmyslelo, išlo znova, potom znova nešlo, znova išlo, zrýchlovanie bolo tak troška utrpením. Ďalšia vec, ktorá ma udivila, bola tá, že keď som išiel asi 60 km rýchlosťou na 4. rýchlostnom stupni a chcel som veľmi mierne zrýchlovať, tak auto začalo cukať, začalo trhať, začalo pridávať, uberať, čo tiež nebolo správne správanie. Poďme teraz pred počítač a skúsime vyhodnotiť údaje, ktoré sme si priniesli. Údaje, ktoré sme získali testovacou jazdou, sme si preniesli z diagnostiky do počítača a zobrazili sme si takéto grafy. Tých grafov tam bolo veľa, pre každú hodnotu, ktorú som zaznamenával, som mal samostatný graf. Zo všetkého mi najviac udrelo do očí tieto dva grafy a je to hodnota dlhodobej adaptácie paliva, to je ten graf hore, a krátkodobej adaptácie paliva, to je ten graf dole. Sú to vlastne hodnoty, ktoré hovoria, o koľko musí motor obohacovať alebo ochudobňovať zmes, aby pracoval správne. Keď sa pozrieme na hodnotu dlhodobých adaptácií, tak vidíme, že idú od nejakých minus 6% na voľnobehu až po takmer 20% v záťaži. Znamená to, že v záťaži tento motor musí dlhodobo obohacovať o takmer 20% dávku paliva, aby fungoval tak, ako má. K tomu sa ešte pripočítava hodnota krátkodobej adaptácie, ktorú máme v tom spodnom grafe. Hodnota krátkodobej adaptácie kolíše od minus 20 po plus 20%. Značí to, že ten motor pendluje od uberania po pridávanie a značí to, že tá zmes má problém sa uriadiť tak, aby bola správna. Hovorí nám to o tom, že máme určite nejakú nerovnováhu v palivovom systéme a môže to značiť, že máme problém s tlakom paliva. Ako sme mohli vidieť, tak tento motor má problém s dodávkou paliva. Aspoň tak nám to ukazuje riadiaca jednotka motora, lebo si to myslí. Za dodávku paliva je zodpovedné palivové čerpadlo, ktoré je umiestnené v palivovej nádrži. Súčasťou palivového čerpadla je regulátor tlaku. Regulátor tlaku má za úlohu udržiavať konštantný tlak 3,9 baru. Tento tlak paliva vstupuje do vstrekovacej lišty a odtiaľ k vstrekovačom. Riadiaca jednotka tu nemá žiaden snímač, ktorým by sa vedela odkontrolovať, či ten tlak je tam naozaj správny. Ona sa na to len spolieha. Ak je tam ten tlak nižší, tak pri každom vstreku, pri nižšom tlaku paliva, sa vstrekne menšia dávka paliva. Riadiaca jednotka to cez prvú kontrolnú lambda sondu zistí a potom sa snaží pridávať palivo akorát cez tie adaptácie, ktoré sme videli. Poďme si v ďalšom kroku skontrolovať, či to palivové čerpadlo a regulátor tlaku je naozaj správny. Meranie tlaku paliva urobíme tak, že si odpojíme prívod
paliva ako v vstrekovacej rampe. Táto vstrekovacia rampa nemá kontrolný ventilok, takže si nevieme pripojiť manometer priamo na tú rampu, musíme to urobiť takto. Namiesto vstupu privedieme hadičku, ktorá ide do manometra. A to isté spravíme tu. Toto je vlastne výstup z palivového čerpadla. Odpojíme hadičku, ktorá ide na rampu a zapojíme tam hadičku, ktorá ide do manometra. Máme tu spravené takéto T-čko. To je vlastne vstup od palivového čerpadla. Tu je výstup na rampu a tu je výstup na manometer. Teraz vidíme, že pri zapnutom kľúčiku máme tu tlak okolo 3,8 baru. Zaujíma nás tá čierna stupnica, ale nás nezaujíma tlak len takýto statický, ale zaujíma nás hlavne vtedy, keď auto naštartujeme. Takže, ako môžete vidieť, tak tlak nejak mierne kolíše, ale nie je to nič strašné. Ja teraz pridám otáčky tomu motoru. A ako vidíte, tak aj keď ideme do veľmi vysokých otáčok, tak tlak sa drží okolo 4 barov. Neklesá nám ani nestúpa nejak extrémne. Takže regulátor tlaku na palivovom čerpadle funguje. A toto auto nemá teda problém s tlakom paliva. Meraním sme zistili, že čo sa týka palivového okruhu, tam problém nie je, tlak je správny, dokonca aj keď zvyšujeme, znižujeme otáčky, tak sa nemení. Kde teda ten problém môže byť? Riadiaca jednotka motora vypočítava množstvo vstreknutého paliva, okrem iného podľa toho, koľko vzduchu do motora prúdi. Množstvo vzduchu, ktorý prúdi do motora, sa meria tzv. Váhou vzduchu alebo snímačom hmotnosti nasávaného vzduchu. Ak ten snímač nemeria správne a v tomto prípade pravdepodobne bude merať menej ako má, tak riadiaca jednotka vstrekne menej benzínu. Potom cez kontrolnú lambda sondu zistí, že to nie je úplne v poriadku a zvýši hodnotu adaptácie. Znova, cez váhu vzduchu ide normálne množstvo vzduchu, váha vzduchu odmeria, že ide menšie množstvo vzduchu, riadiaca jednotka vstrekne menšiu hodnotu paliva. Cez kontrolnú lambda sondu zistí, že to nie je v poriadku, potrebujeme viac paliva a zvyšuje adaptáciu. A takto ide dokola, až nám krátkodobá plus dlhodobá adaptácia vyskočí nad 25% a chyba je na svete. Poďme si teraz pozrieť, v akom stave je váha vzduchu. Na zúbky váhe vzduchu, ktorá tam je založená, urobíme to tak, že si naštartujeme motor. V diagnostike si dáme zobraziť otáčky motora a dáme si zobraziť množstvo vzduchu v gramoch za sekundu, ktorý vchádza do motora cez váhu, respektíve váha si myslí, že toľko vzduchu tadiaľ vchádza. A budeme robiť meranie postupne pri voľnobehu, pri 1500, 2000, 2500 a 3000 otáčkach. Mám tu papier, pero, takže zvýšime si otáčky a odpíšeme si hodnotu, ktorá tam je. Tieto hodnoty si dáme potom do tabuľky a urobíme z toho nejaký záver. Meraním sme zistili, že pri voľnobehu vstupuje do motora zhruba 1,9 g vzduchu za sekundu. Pri 1500 otáčkach je to 3,4 g za sekundu. Pri 2000 otáčkach je to 4,3 g za sekundu. Pri 2500 otáčkach je to 4,6 g za sekundu. A pri 3000 otáčkach je to množstvo vzduchu 6 g za sekundu. Na internete môžeme nájsť tabulky, dá sa to aj vypočítať, že koľko by mal takýto motor s objemom 1,8 litra papať pri voľnobehu a pri stanovených otáčkach. Ja som to zobrazil tu v pravom stĺpci teraz a vidíme, že na voľnobehu by mal motor spotrebovávať viac ako 2 g za sekundu vzduchu. Pri 1500 otáčkach viac ako 4 g, pri 2000 viac ako 5 g, pri 2500 viac ako 6, pri 3000 otáčkach viac ako 7 g za sekundu. Ak má motor čistý vzduchový filter, tak to množstvo paliva, ktoré je tu stanovené v pravom stĺpci, množstvo vzduchu, ktoré je stanovené v pravom stĺpci, tam musí ísť. Ako vidíme, tak váha vzduchu nám ukazuje štandardne stále menšiu hodnotu a z toho môžeme odvodiť, že tá váha vzduchu má systematický problém a ukazuje
nám stále menšie množstvo vzduchu, ako tam reálne ide. Ako sme mohli vidieť, táto váha vzduchu nás klame. Ukazuje nám, že do motora ide menej vzduchu ako v skutočnosti. Niekedy stačí váhu vzduchu len vybrať, opatrne ju vyčistiť a vyskúšať znova. Toto som spravil, ale nepomohlo to. Hodnoty sa nezmenili a boli rovnako nezmyselné. Váha vzduchu je súčiastka, ktorá sa časom opotrebúva a treba ju vymeniť. Toto som spravil aj ja, založil som tam novú váhu vzduchu a poďme si vyskúšať, ako sa správa. Tu krásne vidíme rozdiel medzi novou a starou váhou. Vidíme, že pri všetkých otáčkach nám nová váha dáva väčšiu hodnotu nasávaného vzduchu. Nová váha nám dáva už tú reálnu hodnotu, ktorá je pri každých otáčkach vyššia a je vlastne správna. Váha vzduchu je vymenená a hodnoty vyzerajú byť v poriadku. Urobíme si kontrolu skúšobnou jazdou. Znova sa pôjdeme previesť a budeme si logovať hodnoty, ktoré zistíme a budeme sledovať, či sa nám nejakým spôsobom zmení jazdný prejav a zmenia sa hodnoty krátkodobej a dlhodobej adaptácie paliva. Vrátili sme sa z testovacej jazdy a musím povedať, že hneď prvý dojem z tohto auta je úplne iný. Auto ako keby ožilo, niekto ho pokropil živou vodou. Už tu nie sú hluché miesta, nie je tuto správanie, že pri 60 na štvorke pri jemnom pridávaní bolo pocukávanie. To auto už ide tak, ako má. Napriek tomu poďme ešte za počítač a pozrieme si na hodnoty krátkodobej a dlhodobej adaptácie paliva. Máme tu opäť dva grafy, kde v hornej časti je dlhodobá adaptácia paliva, v spodnej časti je krátkodobá adaptácia paliva. Ako môžete vidieť, tá dlhodobá adaptácia paliva je stále v rozmedzi od minus 6 do 20%. To je zatiaľ v poriadku, pretože autu nejakú dobu trvá, kým si prepočíta nové adaptácie, musí sa najazdiť pár desiatok, možno 100 km. Dá sa to spraviť ináč aj tak, že by ste odpili baterku a auto vtedy začne načítavať adaptácie od znova. Čo je však dôležité, sú tieto krátkodobé adaptácie. Ako môžete vidieť, tak krátkodobé adaptácie nám začali viac vyskakovať v záporných číslach a idú až po hodnotu takmer minus 30%. Pamätajme na to, že konečná adaptácia sa ráta ako súčet tej dlhodobej plus krátkodobej. To znamená, že keď máme dlhodobú adaptáciu 20%, k tomu pripočítame minus 30%, tak sa dostávame na adaptáciu reálnu okolo minus 10%. Adaptácie, ktoré sú v rozsahu od minus 10 do plus 10%, sú úplne v poriadku a to je štandardný stav, ako auto, ktoré má v poriadku motor a palivovú sústavu, funguje. Takže môžeme vidieť, že výmena váhy vzduchu nám v tomto prípade pomohla. Adaptácie sa v súčte dostávajú do toho tolerančného pásma, ako majú byť, a toto auto už aj v záťaži nebude mať problém v tom, že by muselo obohacovať zmes až nad 25% a vyhadzovať znova chybu, ktorú sme v tomto videu riešili. V tomto videu sme si ukázali, že opravovanie auta len podľa načítania chybových kódov nemusí viesť ku želanému a správnemu výsledku. Na začiatku sme videli, že problém je stále s palivom, tam nás diagnostika aj viedla. Dodatočným meraním sme zistili, že palivový okruh je v poriadku. Až následným meraním a zisťovaním sme zistili, že nás klame táto malá súčiastka, ktorá sa volá váha vzduchu. Teraz vieme, že auto je v poriadku a je opravené tak, ako skutočne má byť. Ďakujem, že ste dopozerali až sem. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať odber. Stretneme sa pri ďalšom videu. S heslom 2x meraj a raz meň vás zdraví Jozef.